Toto je král. Je 14. februári, krásny valentínsky deň, nedávam ja kyticu, ale náš dvorný dizajner Hayden a Sculpture Robko. Zdravím vás pri ďalšom vlogu. To je pre teba, láska. Zdravím vás v Nitre. Toto je jedna z najlegendárnejších ulic. Je to Farská ulica, niekedy tu chodil autobus, ale na tejto ulici som niekedy chodieval, počúval som Discman, Tiesta, Paul van Dijka a predstavoval som si, aké by to mohlo byť, a vám to ešte ukážem. Je to takzvaná taká stará časť Nitry, tam už dole je mesto. A prečo legendárna? Pretože tu sa nachádza symbol mojej mladosti, takzvané cirkevné gymnázium svätého Cyrila Metoda, kde som mal svoje prvé štúdio a vlastne tu celý ten DJing začal naberať grády, pretože tu som ráno mixoval modlitby a všetko to podobné, tak tu sme. A dnes ma poprosili decka, aby som im natočil nejaké veci, čo sa týka, myslím si, že nejaký príjmaček alebo niečo také. No a keďže ja mám taký špeciálny vzťah k tomuto gymnáziu, tu to naozaj celé začalo a o tom ešte samozrejme bude čas, tak vás povediem, že presne o čom je gymnázium svätého Cyrila Metoda. Inak odporúčam študovať, pretože je naozaj veľmi inovatívne, ale už nebudem veľa rozprávať, takže vítajte na prechádzke mojej mladosti a keď sem Nitra, poďme na to. Kokos, na tejto stoličke som ešte sedel podľa mňa. No, ale toto sú, kámo, chápeš? Rok 2000. To znamená 18 rokov. Tu sedel DJ, jak ma vyhejtovali. A na tomto mixe som nerobil. Na čom som robil? Ale tu som sedel na tomto. Akože je dosť možné, že ešte Marcel, čau. Že ten notebook je stále tvoj. Nie, na notebooku sme nerobili. Na tomto som robil. Ty. Také to malo meno. No tak si to môžeš vyskúšať znovu. Jaké to malo meno? Zosilovať, jak doteraz. Dobre, to malo... Ty vole. Toto malo, že Radio Sova sa to volalo. Radio Sova. Hej. Čaute chalani. Ja to sem prídeš normálne? Jasné. Bracho, toto bola moja skrinka. 155? Neviem už aká bola, vtedy bola 308, tuším. No a aby to nebolo málo, na vratnici som si kúpil mikinu. GC navždy. Je to zapísané? Áno. Perfektné, výborne. Majte pekný deň. Priatelia, ak si tam vzadu všimnete, presne tu, to je náš nitriansky hrad. Takže ja vás vítam v meste Nitra 94901, kde som vyrastal, kde všetko kreujem, kde všetko samozrejme aj robím. A tu samozrejme pôsobím nielen ako človek, ale aj ako DJ, tu pijem kávu. Tu robím naozaj všetko. No, ale prečo sa nachádzame presne tu, je to, že toto je Hotel 11, kde pijem kávu, ktorý majú veľmi dobrí kamaráti. A kreujeme tu jeden špeciálny event, ktorý sme vymysleli v novembri, začiatkom novembra, alebo v polke novembra sme to vymysleli, aby som bol presný. A robíme to v garáži. Garáž bude úplne spravená na niečo, čo ešte som nemal možnosť vidieť na Slovensku a práve na to sa teším. No a keďže s Míškom, ktorý má na starosti, samozrejme Milko, sú moji veľmi dobrí kamaráti, chodíme na Ibizu, tak našou inšpiráciou je presne tento ostrov. My sme si povedali, že kúsok tohto feelingu prinesieme presne do nášho mesta, ktoré máme tak strašne radi. Takže chcem vám ukázať, že je teraz momentálne útorok 4. decembra a my máme stretnutie s návrhárom, dizajnérom, zároveň dizajnérom, s ľuďmi, ktorí majú na starosti zvuk, svetla a ideme garáž spraviť na niečo úplne iné. Ja vám chcem ukázať, ako to naozaj bude vyzerať a ako postupne sa takýto event kreuje, ale ešte predtým vám ukážem tento spot, ktorý vlastne, kde to celé začalo. Začalo to úplnou náhodou, pretože na tomto mieste v lete, teraz vám to ukážem, takto to vyzeralo, sme robili
party, kde prišlo asi 200 ľudí cez deň. Bol to tzv. Môj obľúbený západ slnka, kde sa hrajú také príjemné hudby. No a keďže sme si povedali, že aj v zime chceme takýto feeling, tak všetkých ľudí, ktorí boli vlastne tu na tejto terase, presúvame dole do garáže. Áno, počujete správne, to miesto je garáž a ja vám ukážem, ako sa celý event kreuje a čo to všetko obnáša. Ale zatiaľ si dáme obľúbenú kávu v mojom krásnom meste. No predstavte si, že v tomto mieste bude party. Garáž, umývárka, auto sa čistí a tu žúrka na celom tomto mieste, celé miesto sa zmení. My vám teraz budeme ukazovať, že ako postupne k tomu príde, tak poďme na to. No a teraz vám ukážem pracovnú morálku. Je pár hodín pred otvorením a trošku nám hapruje zvuk, ale to nevadí. Ale chcem vám to ukázať, je to extrém. Takže toto sú prípravy. Robí sa to. Náš DJ-ský pult. Je to trblietavý. A tohto je 1500 origami. Toto je VIP časť. To je strašný extrém. Tu sa montuje bar. Tu sa dávajú svetla. Tu sú tie vtáky origami. Kde to živo? Brutál. Celá garáž je zmenená na klub. Tak teda, týždeň príprav vyvrcholil. Nachádzam sa už vo svojej izbe a priamo podo mnou už je party Hotel 11. Takže idem vám to celé kompletne ukázať, jak to vyzerá. A je to next level. Tak ideme na to. Takže, keď pripravím na niečo iné, tak pozerajte. Čau. Ako? Chlapci, pozrite, čo robím. Chápeš? Pozri, čo robím. 2012. Ty vloguješ? Čau. Čo to máš? Vyzerá to tak retro. To je tak dlhý. To vieš, ako to je u samotného majstra byť vo vlogu. Hej, ale prvá zlá vec, sme v protisvetle, čiže otočka. Ale to sa učím, vieš. Čau. Pekný. Čau, díky, že si došiel, kámo. Super, super. To si cením na túto foť. Kámo, ty si talent na to začínať nahrávať, keď to človek netuší. Ale ja ďakujem. Luky, čau. Fakt, super. Toto je môj nový vlog. Ale pozerám, že máš dobrý vlog. Pozri ten foťák. Kámo, to je retro. 68. Chlapci, čaute a ďakujem. Čau. Tak, vítam vás pri ďalšom vlogu.
Čaute. Úplne najviac je, keď si svojou drinou a svojou poctivou prácou zarobíš na niečo, čo sa v živote môže splniť. A dnes sa to splnilo mojej bubli, ktorá, asi mnohí neviete, pracovala ako letuška pre Emirates. Raz si povedala, že si kúpi auto. Ahoj. Ahoj. Čo to máš? Auto. Tak láska, poctivá práca má svoje ovocie. Tá fotka auťaku, Ďusi. Náhradné vozidlo som dostal. Bráško. Centrálne mám. Nie. Ukáž. Všetky dvere sa otvorá, aha. A poď ukážem ti, kde sa otvára kufer. Však tu musíš, nie? No, ukáž. Potiahni toto. Toto zdvihni. Á, to som mala ja. Ďusi. Náhradné vozidlo som dostal. To je olej, aby mi tiekol. Tak toto je najviac. Do jazdy má dvere. Čo má? Do jazdové dvere, aha. Aside from